Nemecký misionár cestuje na Filipíny, na ostrov Mindoro. Jeho určenie je Majanská dedina. Kedysi tento ostrov patril domorodým obyvateľom, ktorí boli nižšie postavy. Teraz sú títo ľudia zaznávaní a prenasledovaní, lebo iní chcú ich polia. Nemôžu sa nejako brániť. Ešte prednedávno si mysleli, že aj kresťania sú zlodeji a zbojníci. Ale potom zásluhou misionára pátra Evalda Dintera spoznali, že Boh kresťanov je na ich strane. Uverili mu nielen preto, že im o tom rozprával, ale hlavne preto, že spolu s nimi aj bojoval za pitnú vodu, školu, pôdu. S ním títo ľudia začali znova veriť vo svoju budúcnosť. Čo tento misionár urobil pre tamojších ľudí, to má veľa spoločného s mužom, ktorý zomrel pred 100 rokmi v Európe. Tento muž sa totižto rozhodol priniesť evanjelium do najvzdialenejších častí sveta. Kde sa všetko rúca, musí sa niečo nové budovať. Píše sa rok 1875. Istý muž trávi celé dni vo vlaku. Neúnavne cestuje po celom Nemecku. Je katolík, kňaz a zároveň učiteľ matematiky. No v jeho mysli sa rodí čosi nové. Chce založiť centrum pre výchovu misionárov. Pre dobu, v ktorej žije, je to veľmi odvážna myšlienka. Nemecká ríša vyhlásila cirkvi vojnu. No to, čo sa zaznamenáva v dejinách ako kultúrny boj, je bezohľadné zredukovanie vplyvu cirkvi na spoločnosť. Rušia sa kláštory, kňazi sú prenasledovaní, niektorí biskupy uvrhnutí do žalára. Kancelár Bismarck dokonca napáda aj pápeža Pia IX. Keď kňaz Arnold Jansen predstaví svoj plán arcibiskupovi z Kolína, ten len pochybovačne zakrúti hlavou. Žijeme v čase, keď sa všetko rúca a vy chcete začať niečo nové? Áno, pretože tam, kde sa všetko rúca, niečo nové musí povstať, odvetí kňaz Jansen. Vlastne Jansen je tým nesprávnym človekom na uskutočnenie takéhoto plánu. Tichý, nevýrečný, nevýrazný muž. Ale jedna udalosť mala na neho veľký vplyv. Pred rokom sa stretol s monsignorom Raimondim, apoštolským prefektom pre misie v Číne, ktorý jeho plán nezavrhol. Naopak, povedal mu, že ak uvažuje o nevyhnutnosti nemeckého misijného centra, neho sám založí. Po týchto slovách sa Jansen začal ešte intenzívnejšie modliť, no trápili ho pochybnosti. Nakoniec sa predsa len podujíma na túto úlohu a chodí po celej nemeckej krajine. Hľadá spojencov, biskupov. Celkom sa mu v tom darí. Získa podpisy 32 biskupov, ktorí podporili jeho plán. Avšak niektorí vyslovili aj svoje pochybnosti. Možno to bola správna myšlienka, ale od nesprávneho muža. Jeden biskup sa dokonca o ňom vyslovil, že je to buď blázon alebo svetec. Rieka Maas nedaleko mesta Venlo v Holandsku. Za ňou sa týčia mohutné veže misijného domu svätého Michala. Sme v Štajle. V roku 1875 sem chodil aj vlak a na mieste kláštora stál hostinec. Nikto by vtedy nepovedal, že z malej dedinky by sa raz mohlo stať svetové misijné centrum. Jansenovi sa zdá najhodnejšie založiť misijný dom v Holandsku. Na tento účel kupuje aj pozemok s rozlohou 100x67 metrov. To je prvý krok. V auguste 1875 prišli do Štajlu aj prví misionári. Hostinec sa premenil na malý seminár, v ktorom boli dvaja teológovia,
kňaz Arnold Jansen a stolár, ktorý sa chcel stať kňazom. Najprv však musel z tohto starého hostinca urobiť miesto na bývanie. Začiatky boli poľutovania hodné. Ničoho nebolo dostatok. Našťastie Arnoldov rodný brat, kapucínsky mních, sa postaral o to, aby mali prví misionári čo jesť. Nikto by nepovedal, že z takéhoto skromného začiatku raz vyrastie veľké dielo. V deň otvorenia, 8. septembra 1875, sa Arnold Jansen skoro zahambil. Hostia si asi mysleli, že si chcem týmto pozvaním robiť z ním žarty, napísal neskoršie. Avšak vo svojej hodinovej kázni v kostole v Štajle sa snažil všetko vysvetliť. Aj veľký a mohutný strom je vždy na začiatku len malým semienkom. A aj veľký obor bol raz malým, plačúcim dieťaťom. Plačúce dieťa. Pre tých, čo vedia čítať medzi riadkami, bolo jasné, že naznačuje tým ťažkosti. Kto vedel čítať medzi riadkami, mohol si domyslieť, že za týmito slovami sa skrývajú obrovské ťažkosti. No aj tak si mnohí mysleli, že má nerealistické očakávania. Všade, kde prišiel, sa pozerali na ňo ako na naivného človeka. Mnohí obdivovali jeho nábožnosť, avšak hovorili si, že dar prezieravosti, taktu a rozlišovania mu zrejme chýba. Veľmi schudol, čudoval sa, že z toho ešte aj neochorel. Miesto povzbudenia dostával sťažnosti ešte aj od jeho spolupracovníkov, že je prísny a že nezabezpečí dostatok jedla. No Arnold sa nedal znechutiť. Koncom októbra prišiel nový kandidát, študent teológie Jan Ancer z Rezna. Čoskoro sa však začala diskusia o zámere a význame misijného domu. Pre Jansena bola dôležitá aj vedecká príprava kandidátov, no niektorým stačilo, ak budú jednoduchými misionármi medzi pohanmi. Až keď dvaja z jeho prvých spolupracovníkov odišli, situácia sa trocha zlepšila. S Ancerom sa Jansen zhodol na spoločnom cieli. Spoločnosť Božieho slova. Ako túto vznikajúcu spoločnosť nazvali, mala za úlohu ohlasovať evanjelium medzi nekresťanmi na celom svete. Jej členovia by mali byť misionármi alebo učiteľmi. Tieto počiatočné ťažkosti nezabránili Arnoldovi robiť rozhodnutia plné nádeje. Zakladá vlastnú tlačiareň. Už v roku 1874 začal vydávať na svoje vlastné náklady časopis Malý posol Božského srdca. Chcel aj jeho prostredníctvom povzbudzovať ľudí k modlitbám za šírenie evanjelia a zjednotenie kresťanov. A práve v tomto časopise poprvýkrát vyjadril túžbu založiť misijnú spoločnosť. Teraz, keď spoločnosť bola už založená, si uvedomuje, že úspech tohto podujatia závisí aj od toho, či sa ľudia dokážu za toto dielo nadchnúť. Tlač mu bola k tomu tým najideálnejším prostriedkom. Ak chce niekto šíriť nejaké dobré dielo, píše, musí si poslúžiť prostriedkami, ktoré sa zdajú byť najvhodnejšími v danej dobe. V tejto oblasti bol Jansen skutočným priekopníkom. Z tlačiarne sa čoskoro stáva prekvitajúci podnik, ktorý si vyžaduje stále viac spolupracovníkov. K prvému časopisu Malý posol Božského srdca už o 3 roky pribudol ďalší s názvom Božie mesto. Bol to vlastne prvý rodinný časopis v Nemecku. Jansenov kalendár svätého Michala mal v roku 1886 náklad 80 000 výtlačkov ročne. O 15 rokov neskôr to už bolo 1,5 milióna výtlačkov. Toto mu zabezpečovalo aj značný finančný príjem. Takto získaval pre misijnú myšlienku širokú verejnosť v Nemecku. A bola to vlastne aj evangelizácia v jeho rodnej krajine. Po počiatočných neúspechoch naberá rozvoj misijného domu stále väčšie dimenzie. Anzerová kňazská vysviacka v roku 1876 bola silným duchovným impulzom k rozvoju misijného domu svätého Michala. Všetci priložili ruku k dielu. Každý nadšený žiak, ktorý sem prišiel, sa musel vyučiť aj nejakému remeslu. Neučil sa iba narábať s knihami. Pri tom všetkom sa začína prejavovať Jansenov vynikajúci organizačný talent. Každú stavbu začína takmer bez peňazí, hovorieval. I keď nemáme ešte ani 20 sumy, ktorú potrebujeme pre stavbu, predsa sa odvažujeme s ňou začať. Nie len dôvera v Boha pomáhala Jansenovi k takémuto obrovskému rastu jeho diela.
Pripájalo sa k tomu stále viac a viac laických bratov. V roku 1878 otvoril pre nich prvý noviciát. Vedel, že misijná činnosť nie je len vecou teológie. Stavebné práce, ako aj starostlivosť o stále rastúci počet študentov a učiteľov ponúkali uplatnenie mnohým odborníkom. Vyškolení boli krajčíri, obuvníci, záhradníci, farmári, tlačiari, tesári, truhlári, murári, zámočníci a kuchári. Prvá generálna kapitula vo svojich záveroch rozhodla, že laickí bratia majú byť naplno členmi spoločnosti a majú skladať tie isté sľuby ako klerici. Rím, centrum katolíckej cirkvi a tým aj základňa všetkého misionárskeho úsilia vo svete. V roku 1878 Arnold Jansen predkladá svoj plán Svätému Otcovi. V latinčine vysvetľuje hlave katolíckej cirkvi, aké sú jeho budúce plány týkajúce sa misijného domu. Pápež Lev XIII mu udeľuje svoje požehnanie. Aby bola zaistená spolupráca s Vatikánom, Arnold Jansen usúdi, že je potrebné mať vo väčšnom meste istý oporný bod. Ďalším dôvodom k tomuto kroku bola rastúca požiadavka mať učiteľov filozofie a teológie pre misijný dom. Toho vedie k založeniu študijného kolégia svätého Rafaela v Ríme. Jeho pokrvný brat Ján preberá vedenie tohto kolégia. Na spiatočnej ceste z Ríma sa Arnold Jansen zastavil v Brixene. Tu sa v seminári stretol s Josefom Freinademetzom, ktorý mal záujem o prácu v misiách. Anzer a Freinademetz sa stali prvými misionármi, ktorí z misijného domu v Štajli odchádzajú do sveta. V roku 1879 obaja dostávajú misijné určenie do Číny. Anzer a Freinademetz odplávali teda najprv do Hongkongu, aby si u apoštolského prefekta Raimondiho začali osvojovať čínsku kultúru. Po dvoch rokoch, po dohode s Rímom a Františkánmi, dostáva Arnold Jansen prvú vlastnú misijnú oblasť na juhu provincie Shantung v Číne. Oblasť, zanechaná Františkánmi, bola sotva sprístupnená misiám. Mala rozlohu dnešného Baborska a z jej 9 miliónov obyvateľov bolo len 200 kresťanov, žijúcich v troch dedinách. Nebolo tam ani jedného kostola. Na návrh Arnolda Jansena bol Anzer vymenovaný za apoštolského vikára a krátko na to za biskupa. Arnold Jansen ho tiež vymenoval za prvého provinciálneho predstaveného v Číne. Aj napriek podpore, ktorú poskytoval Arnold Jansen týmto dvom misionárom, začiatky boli veľmi tvrdé a ťažké. Okrem ťažkostí s ich prijatím samotnými Číňanmi vyšlo najavo, že ich misionárska činnosť sa pohybovala v oblasti stretu záujmov dvoch vtedajších veľmocí, Francúzska a Nemecka. Doposiaľ Francúzsko garantovalo bezpečnosť misionárov v Číne, no teraz Nemecko začínalo stále viac presadzovať myšlienku, že sa bude starať o bezpečnosť nemeckých misionárov. Tým si chcelo posilniť svoje postavenie v Číne. Boli za tým aj zahraničné a politické záujmy. Výsledkom bola vzrastajúca podráždenosť Číňanov voči cudzineckým mocnostiam. V tejto atmosfére nenávisti boli zavraždení dvaja štajelskí misionári. Freinademetz poslal Arnoldovi Jansenovi telegram. Henle a Nies zavraždení. Tieto riadky nadobudli váhu svetovej politiky. Cisár Wilhelm obsadil záliv Kiahotišov pod zámienkou chrániť svojich rodákov. To bol vlastne začiatok nemeckej kolonizácie v Číne s centrálnym mestom Tsingtao. K týmto politickým napätiam sa pridali aj vnútorné ťažkosti. Práve prvý biskup štajelskej spoločnosti sa začal javiť stále viac a viac problematickým. Jeho spolubratia na čele s Freinademetzom trpeli pod jeho vedením. Arnold Jansen neúnavne vstupoval do tohto diania ako sprostredkovateľ, usilujúc sa o nájdenie porozumenia medzi Čínou, Štajlom, Berlínom a Rímom.
No pokoj sa obnovuje, až keď biskup zomiera a Fraj Nademec preberá vedenie provincie. Hoci začiatky v Číne boli poznačené skúškami a nepokojmi, čoskoro začali prinášať ovocie. V roku 1908 provincia mala vyše 45 000 nových konvertitov a rovnaký počet sa pripravoval na prijatie sviatosti krstu. 57 frajalských kňazov, 17 bratov a 30 misijných sestier zrealizovalo obdivuhodné misijné dielo. Bolo postavených 141 kostolov a kaplniek. Arnold Jansen mohol byť spokojný. Archívy generalátu v Ríme. Dnes v celosvetovom ústredí spoločnosti páter Franz Bosol dohliada na väčšinu originálnych dokumentov Arnolda Jansena. Korešpondencia, ktorú Arnold Jansen zanechal, je obrovská. Páter vysvetľuje. Tu je jedna z korešpondenčných kníh, ktoré Arnold Jansen zaviedol pre každý misijný dom a každú misiu. Najprv urobil návrh a potom pri spätnom čítaní pripisoval dodatky. Takto pracoval. Arnold Jansen úzkostlivo uchovával každý detail svojej korešpondencie. Pri písacom stole strávil celé dni, aby bol v kontakte so svojimi misionármi a s cirkevnými i štátnymi autoritami. Čím viac jeho dielo nadobúdalo svoju formu, tým dôležitejšie bolo pre zakladateľa všetko navzájom pospájať. Nebránil sa žiadnej námahe a ja sa naozaj niekedy pýtam, ako popri všetkej svojej práci dokázal napísať viac než 5000 listov. Aj napriek tomu, že jeho korešpondencia bola tak obsiahla, Arnold sa pri dosahovaní úspechu stále spoliehal na svoj starý recept. Hovoril s ľuďmi tvárou v tvár. Trikrát cestoval k rakúskemu cisárovi. Vo svojej batožine si niesol kryštáľovo jasné plány. Jeho dielo by malo zapustiť korene aj v Rakúsku. Po 6-ročnom zápase s autoritami dosiahli jeho prípravné práce úspech. V roku 1889 mohol byť nedaleko Viedne posvetený dom svätého Gabriela ako ďalšie centrum prípravy na misie. Aby sa tieto plány mohli uskutočniť, prijal Arnold Jansen dokonca aj rakúske občianstvo. Dielo začalo s prípravou 49 chovancov, ktorých vyučovali 4 kňazi. Arnold sa ešte dožil dňa, keď misijný dom svätého Gabriela obývalo takmer 400 štajerských misionárov. Založenie misijného domu v Rakúsku, ktorý navštívil dokonca sám cisár, bolo nielen rozšírením pôsobenia na juh, ale tiež určitým prejavom otvorenia sa škole života. Píše, je dobré, keď naši otcovia, prichádzajúci zo západu, majúci v sebe možno ešte priveľa svojho pruského razenia, sa učia od srdečných, priateľských a prístupných Rakúšanov. To im neskôr pri jednaní s ľuďmi v misiách určite nezaškodí. Medzitým sa situácia v Nemecku tiež zmenila. Nemecké koloniálne záujmy uviedli aj misie do nového svetla. Po útoku na Berlín sa vybral Arnold Jansen na rozhovor s vroclavským arcibiskupom. V jeho diecéze by chcel založiť prvú misijnú školu na vtedajšej nemeckej pôde. No nečakaný protivietor začal duť odtiaľ, odkiaľ to nečakal. Predpojatá novinová kampaň ho obvinila z toho, že chce naverbovať diecézne kňazské povolania. Arnold však zostal vecný. Znova a znova navštevuje arcibiskupa a štátne autority v Berlíne, aby vyvrátil vzrastajúce pochybnosti. 20. júla 1892 konečne dostáva povolenie postaviť misijný dom v sliezskom mestečku Nisa. Už v októbri začala výučba u 8 žiakov. O 10 rokov neskôr ich už bolo vyše 200. Takže autority z obavy, že by im Arnold Jansen mohol odlákať záujemcov o učiteľský ústav, dekrétom znížili počty študentov. Čím viac sa misijné dielo šírilo, tým viac bol jeho zakladateľ konfrontovaný otázkou, či by sa k tomuto dielu nemali pridať aj ženy. Ako syn svojej doby dal Arnold Jansen prvým záujemkyniam Helene Stollenwerkovej a Hendrine Štenmansovej najprv prácu v misijnom dome v kuchyni, v práčovni a pri starostlivosti o misionárov.
Prvé čakateľky to nemali ľahké. Ak by neboli mali takú hlbokú vieru, boli by zaiste odtiaľ utiekli. Ale ich trpezlivosť bola odmenená. V roku 1892 napísal Arnold Jansen svojmu bratovi. Máme obliečku prvých 16 sestier a vyzerajú v tých svojich modrých habitoch veľmi dobre. O 3 roky neskôr sa sestry mohli presťahovať do ich novovybudovaného kláštora nedaleko misijného domu. Arnold Jansen nazval túto ženskú vetvu služobnice Ducha Svätého. Sestra Helena Stollenwerková bola tajným hlasovaním zvolená za prvú predstavenú, neskôr ju v tomto úrade vymenila Hendrina Štermansová. Aj u sestier kládol Arnold Jansen veľký dôraz na dobrú prípravu pre rôzne úlohy. Ako bývalý učiteľ začal s vyučovaním dokonca sám. V roku 1893 učil 6 sestier španielčinu. Bol pritom oddelený od nich mrežou. Neskôr sa priznal. Ani ja som túto reč neovládal. Keďže však nebolo nikoho, kto by ju vedel, sám som sa ju učil z kníh a potom som začal vyučovať sestry. O 6 mesiacov neskôr sa k španielčine pridalo vyučovanie angličtiny. Na sestry totiž už čakalo misijné určenie. V roku 1895 prvé z nich odchádzajú do Argentíny, o 2 roky neskôr do Toga a potom na Novú Gvineu a do Číny. Čo sa týkalo výberu sestier pre tieto misijné územia, zakladateľ odporúčil matke predstavenej Jozefe, aby nerobila unáhlené rozhodnutia. Tejto veci sa človek nesmie prenáhliť, ani len skúšať, či na silu niekoho nútiť. Človek sa tu musí veľa modliť a prosiť aj iných o modlitbu a potom starostlivo zvažovať, keď už zozbieral dostatok informácií. Po Číne upriamil Arnold Jansen svoj pohľad na Afriku, zriadiac v roku 1892 misiu v Togu. Misionári už boli od roku 1889 činní v Argentíne. Po Ekvádore prišla v roku 1894 Brazília. V roku 1895 poslal Arnold Jansen prvých bratov do Spojených štátov amerických. Pri každej žiadosti prebrať nové územie si najprv zozbieral informácie. Študoval cestopisy, zisťoval niečo o situácii krajiny, o jej polohe, podnebí, zdravotných problémoch. Študujem čokoľvek môžem, priznal sa. Hoci mal svojich radcov, bol to predsa len on sám, ktorý niesol najväčšiu záťaž. Raz napísal. Mám vynikajúcich spolupracovníkov a spolubratov. Avšak oni nie sú tým typom ľudí, ktorí by trávili hodiny starostlivým uvažovaním nad ťažkými témami. A tak celé bremeno spočíva na mne. V roku 1895 ponúkli generálnemu predstavenému Jansenovi možnosť prevziať ako misijné územie Novú Gvineu. Na obed nasledujúceho dňa Arnold Jansen a jeho rada už dospeli k súhlasnému rozhodnutiu. Krajina cisára Wilhelma, Kaiser Wilhelmsland, bol názov severovýchodnej časti druhého najväčšieho ostrova na svete. Nemecká ríša si pričlenila Novú Gvineu ako protektorát a neskôr vyhlásila za nemeckú kolóniu. V roku 1896 sa priplavili prví katolíckí misionári k severnému pobrežiu Madangu, známemu kedysi pod menom Friedrich Wilhelmshafen. Pre nemeckú ríšu krajina bola v prvom rade zdrojom uspokojovania neustále rastúceho dopytu po kokosových orechoch. Zriadila sa aj prepravná služba, ktorou sa tovar dovážal do Nemecka. Jej služby dobre využívali aj misionári. Po zakladaní misijnej stanice boli prví misionári dokonca v zariadeniach prepravnej služby aj ubytovaní. Arnold Jansen dal pre nich zhotoviť v Štajle tropický dom, ktorý bol potom po častiach prepravený loďou do misií. Touto cestou si misionári vzali so sebou nielen svoju kresťanskú vieru, ale aj technické výmoženosti a veľkú dávku vedomostí. Arnold Jansen dal špeciálne pre Papuu vyštudovať geológa na univerzite v Mníchove. Za predstaveného misie určil Pátra Limbroka, ktorý nadobudol veľa skúseností pod vedením Pátra Josefa Franademeca v Číne. Arnold prizvukoval Limbrokovi, aby sa vzhľadom na smrtiace podnebie a nebezpečenstva tropickej oblasti dobre staral o zdravie misionárov. Ak to nebudú robiť, varoval, budú riskovať dobro celej misie.
Misionári prenikali hlbšie a hlbšie do srdca krajiny. Malária a vysilujúce podnebie im dávali zabrať. Arnold Jansen zostával s nimi v nepretržitom písomnom kontakte, hoci list potreboval celé mesiace, kým prišiel. Táto korešpondencia obsahovala jasnú, otvorenú reč. Predstavený misionárom na ostrove nejednal so svojim generálnym predstaveným v rukavičkách. V jednom liste sa páter Limbrock sťažoval, že otec Arnold mu poslal na Papu totálne neschopných misionárov. Jansen odpovedal: vo vašom liste z 29. mája ste spievali lamentácie, ako keby ste dostali odo mňa tú spodinu, ktorá nie je súca pre iné misie. Rezolútne zamietam toto tvrdenie. Usilujem sa zabezpečiť vašu misiu tak, ako len najlepšie viem. Boh mi je svedok. Otcovská starostlivosť o svojich misionárov nikdy nenechávala Arnolda na pokoji. Predstavenému inej misie raz napísal: prosím ťa, chráň sa prílišných námach. Bol by som radšej, keby si urobil len polovicu z toho, čo musíš urobiť, ako keby si sa mal zodrať a vrátiť sa domov predčasne. Hoci vedel byť prísny a veľa vyžadoval, dobro jeho misionárov bolo pre ňo absolútnou prioritou. Arnold Jansen kládol veľký dôraz na to, aby tunajšia misia bola zaistená aj solidnou hospodárskou základňou. Misionári vysádzali veľké plantáže kokosových orechov, chovali dobytok, zriadili pílu. Prvú tlačiareň v tejto krajine viedli štajerské misijné sestry. Zdravotné stredisko na Sepiku. Sestra Dorota a sestra Monika celé hodiny očkovali a ošetrovali malé deti, dávajúc im šancu čeliť rôznym chorobám, ktoré často pripravili o život aj tucet detí naraz. Arnold Jansen poslal prvé 4 sestry na Novú Gvineu v roku 1899, aby tam podporovali prácu misionárov. Pri zakladaní ženskej vetvy kongregácie bola úloha žien formulovaná nasledovne. Majú podporovať misiu prácou, ktorá už svojou podstatou je určená viac pre ženy ako pre mužov. Hoci dnes sa toto rozdelenie činnosti už zďaleka tak nerozlišuje, bez sestier by bol prístup k ľuďom zaiste menej úspešný. Spolu s bratmi a kňazmi zriadovali nemocnice a školy, univerzity a pastoračné centra. Pripravili krajinu na jej stretnutie sa s moderným svetom. Už za života Arnolda Jansena skoro 100 štajerských misionárov a misijných sestier pracovalo v kresťanskom duchu na rozvoji Novej Gvineji. Hoci Arnold Jansen vkladal svoje organizovanie do služby cirkvi a šírenia evanjelia, neprijal všetky ponuky na prevzatie určených misijných území. Keď mu v roku 1888 ponúkli terajšie územie Bangladéšu, odmietol to. Dôvod? Nechcem posielať žiadneho príliš mladého misionára k takýmto kmeňom a starších nemám. Takisto úplne praktické dôvody hrali veľkú úlohu pri jeho rozhodnutiach o prevzatí nových misijných území, ako napríklad možnosť kúpiť pozemku v tej či onej krajine, ako to raz sám vyjadril. Pretože berúc do úvahy metódy starých benediktínskych misionárov a skúsenosti trapistov v Afrike, považujem primerané vlastnenie pozemku za pevný a efektívny základ nutnej kultúrnej činnosti. Arnold Jansen vytvoril funkčný misijný systém, avšak stále mu chýbala jedna vec. 5-krát za deň sa ružové sestry v štále schádzajú spoločne na modlitby. Večná poklona, nepretržitá modlitba pred Ježišom prítomným v oltárnej sviatosti je to, čo sľubovali vykonávať. Modlitba nie je pre ne iba cestou k vlastnému posveteniu. Okolo 400 žien po celom svete svojou modlitbou prispieva k misijnému dielu Arnolda Jansena. Šírením apoštolátu modlitby dal Arnold Jansen, vtedy ešte len učiteľ, jasne najavo, ako veľmi dôveruje sile modlitby. Teraz, keď jeho misionári odchádzali do mnohých krajín, bolo ešte dôležitejším, aby ich úsilie podporovala modlitba. Aby sa toto realizovalo, založil svoju tretiu kongregáciu, misionárky na kolenách, služobnice Ducha Svätého ustavičnej poklony. Ženy, ktoré sa dobrovoľne vzdialujú od sveta
aby silou modlitby podporovali misie. Úspech jeho organizácie záleží len druhorado na otázke schopností. Ak je to Božia vôľa, a o tom bol Jansen presvedčený, tak budeme mať úspech aj napriek našim slabostiam. A mal pravdu. Bolo mu dožičené vidieť v hojnosti plody svojich námach. Do času svojej smrti nielen viedol 430 kňazov, okolo 600 bratov a 450 sestier k ich povolaniu, ale ich aj zjednotil v spoločnom cieli – niesť evanjelium do celého sveta, na všetkých 5 kontinentov. V roku 1908 začali Arnolda opúšťať sily. I napriek chorobe však pokračoval v práci. Viedol konferencie, dával prednášky, kontroloval stavebné plány, plánoval misie v Japonsku, na Filipínach a v Paraguaji. Schválil aj založenie misijného domu v Spojených štátoch. Unavený napísal: "Nech mi Boh už pošle smrť, alebo ak je to jeho vôľa, nech mi dá čas pracovať pre spoločnosť." 30. októbra 1908 sa mu pero vyšmyklo z ruky. Spokojný však sedel celé hodiny v kresle, prijímal bratov v malých skupinách. Boli to scény rozlúčky. Začiatkom roka ho šíriace sa ochorenie pripútalo na lôžko. V piatok 15. januára 1909 Arnold Jansen zomrel. Mal 71 rokov. V deň jeho smrti sa mnohí pri ňom zhromaždili. Menej bolo už misionárov, ktorí mohli prísť v ten deň k jeho rakve. Delili ich totiž od zakladateľa tisíce kilometrov. Avšak dnes sú po celom svete myšlienky sestier, bratov a pátrov s ním. So svojím otcom, vodcom a zakladateľom. Pater Dux Fundator. Tak stojí napísané na jeho sarkofágu. Cirkev ho povýšila k sláve oltára a ctí si ho ako svätého nie preto, že bol taký úspešný a založil svetovú organizáciu, ale preto, že sa stal nástrojom Ducha Svätého. Nebol výnimočným, talentovaným človekom, nemal príťažlivý vzhľad. A predsa, kliesnil si cestu na audiencie s kráľmi, vladármi a pápežmi. Funkcionári a štátnici zakusovali jeho huževnatosť. Nikdy nebol ďalej ako v Európe, avšak zmenil svet. A robí to stále ešte aj dnes prostredníctvom každého misionára, ktorý sa v jeho duchu vydáva na cestu vytvárať lepší svet.